Reprezentačný futbal je akousi výkladnou skriňou každého národa. Príďte sa preto pozrieť, ako to môže s našim futbalom vyzerať tak o 3 až 5 rokov. No a pre tých, ktorí sa nikdy do reprezentácie nedostanú, nemajú takéto ambície, čo s nimi? Pokúsili sme sa hľadať jednu z možných odpovedí na túto otázku. A týmto záverečným príspevkom, vážení diváci, sa s vami aj lúčime a želáme vám príjemný zvyšok týždňa. Často sa človeku natíska otázka, kde sa vyžijú žiaci a dorastenci, futbalisti, ktorí sa z rôznych príčin nedostali do ligových výberov HFC. Nuž, kto nechce, nestratí sa. Humenský Štych a Futura sú kluby určené len mladým. Ozaj, ako je to zabezpečovať mládežnícky futbal? Tak ťažko to hovoriť z jednej strane, ale sú tu viaceré faktory, ktoré ovplyvňujú ten mládežnícky futbal. Je to dosť v tejto časti oblasti zabezpečovať mužstva, napríklad v blízkosti Humeného je tu humenský futbal ako mládežnícky, potom sú tu kolektívy Štych, Futura, v blízkosti sú Kamenica, Dlhé a Bela, ktorí hrajú toto súťaž, a samotné Udavské. V nedeľu do poludnia sa na ihrisku v Hažíne stretli popredné celky 4. dorasteneckej ligy. Domáca Futura Humené v červenom a Jasenov. Vedeli sme o ich dobrom umiestnení. Predpokladali sme, že to bude tuhý boj. Čo si od zápasu pred jeho začiatkom sľubovali zodpovední? Tak, aby bol korektný, aby nedošlo k určitým ťažším zraneniam a že by vyhral lepší a že by ten futbal prebiehal v duchu fair play. Tak ja si myslím, že by to mal byť zápas kvalitný, nakoľko hrajú mužstva z hornej časti tabuľky, a myslím si, že priebeh tohto zápasu by sa mal niesť v dobrej atmosfére. V dvoch veciach mali opýtaní pravdu. Hralo sa naozaj fér, v dobrom duchu, a ani kvalita súboja nebola na zahodenie. Futura v červených dresoch začala s náporom, ale prvú gólovú šancu mali modrí Jasenovčania. V 10. minúte sa domáci zahryzli do súpera, v jeho 16. trikrát mali možnosť dopraviť loptu do siete. Ten tretí pokus patril Židovovi a on bol úspešný. Teda 1-0. Presne o 10 minút, to už mali zase prevahu Jasenovčania, po kope z rohu vyrovnal Mandák. Potom sa hra prevaľovala od jednej bránky k druhej, boli aj šance, ale so streľbou si ešte chlapci celkom nepotýkali. Striedačky žili, diváci boli fanúšikmi, trénermi, kritikmi, proste všetko žilo futbalom. Podobný obraz sa naskytol aj po prestávke, prevládal bojovný futbal so šancami. Najprv jednu z nich využil Židov, bolo 2-1. Vyrovnával hosťujúci Kondis, bolo 2-2. Keď to už vyzeralo na remízu, tretíkrát a víťazne zasiahol opäť Židov. Bolo rozhodnuté, Futura vyhrala 3-2. Viete, že sme pri tomto futbale celkom pookreli. Zápal pre hru vyrovnával nedostatky v technike či taktike. Ale futbal je hra a zverenci trénerov Jozefa Šveca a Jána Lubča chceli hrať. Tak sympaticky vyzeral v nedeľu takzvaný malý futbal.